Takže ukážeme si nosenie v tandeme, kedy jedno dieťatko je v nosiči. Ak sú súrodenci, ideálne je, keď je starší dieťa na chrbte. Využili sme UVS double hemok a ostalo v šatke. A dopredu sme si dali do nosiča Rishino štandard novorodenca. Dieťatko je v novorodeneckej vložke. A nosič je prispôsobený tak, aby netlačil dieťatko vzadu a zároveň bol bezpečný pre novorodenca vpredu. Vkladanie dieťatka do novorodeneckej vložky nájdete v sekcii videí novorodenecká vložka. Ale tá ruka spredná. Five, high five, ruku na to.